Počas adventu deti usilovne nacvičovali vianočné predstavenie. Malo to byť prekvapenie pre rodičov a veriacich z farnosti. Skutočne si dali záležať na detailoch, nechýbali živé zvieratá, domové kostýmy. Všetko vyzeralo ako v pôvodnom Betleheme. Dokonca aj texty už zvládali naspamäť. V tom zhone si však nikto nevšimol, že pozabudli na 3 kráľov. Bol posledný deň pred Vianocami, preto sa rozhodli pre netradičné riešenie. Pozvali si 3 kráľov, ktorí neboli traja a dokonca neboli ani králi. Priniesli však novonarodenému Ježiškovi svoje 3 úprimné dary. Ježišu, ja ti prinášam ako dar moju provinciu, všetkých tých 215 spolubratov a všetko to, čo robia pre spásu mladých. Ježišu, ja ti prinášam svoje načúvajúce srdce, ktoré chce byť ochotné zachytávať tvoj hlas v tvojom slove, v mojich sestrách, v mladých, v ľuďoch, s ktorými sa stretávam v realite života, aby mohla byť naplnená tvoja vôľa. A prinášam ti aj moje sestry, ktoré sa tak veľkodušne darujú v láske mladým. Ježišu, prinášame ti ako salesiánska rodina tento čistý papier. Môžeš na tento papier písať všetky svoje túžby, priania, výzvy, ktoré od nás očakávaš v novom roku. A prosíme ťa, aby si aj napísal všetky príbehy týchto mladých, príbehy ich povolaní, na ktorých nám tak záleží. Požehnané Vianoce a šťastný nový rok.